deň, poprosím vás, keby ste sa mi na chvíľočku, viete, nemôžem aj zapáliť, aj kontrolovať takto, keby ste proti z tejto strany, proti svetla, aby ste na to videli. Vnúka sa musíte pozerať, tu je taká tmutnávka, vidíte ju? Áno, áno. Ja to zapálim a chcem len vedieť, či mi zapáli, či nie, takže keď mi, ale dobre nahlas, lebo nepočujem zakričať horí alebo svieti, to už je jedno, áno? Dobre. Pozerajte do toho, lebo to je dôležité. Tlak. Pozeráte? Zapaluje. Horí! Zapínam, pozor. Môžem pustiť? No, môžete. Nehorí, to teče.